Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu JavaScriptovému tréningu, som v časti expert v kapitole reťazce, čaká ma tu predposledný level celej tejto série. Mojou úlohou bude z danej vety vybrať spoluhlásky, ktoré sú napísané veľkými písmenami, urobiť z týchto spoluhlások malé písmená, usporiadať ich podľa abecedy a oddeliť pomlčkou. Predpokladáme, že v každom slove môže byť maximálne jedno veľké písmeno typu spoluhláska. Tu máme napríklad veľkú samohlásku, veľkú spoluhlásku. Ale väčšinou máme iba jedno písmeno veľké. Takže parameter si môžeme nazvať veta. Z tej vety si urobíme slova. Neviem, či môžem hneď dať return, či to dokážem urobiť na jeden pokus. Skúsime. Return veta. Rozdelíme tú vetu do pola slov, takže medzi tie apostrofy dám medzeru, takže mám slova. Na tie slova potom použijem metódu reduce a vytvorím si z tých slov pole veľkých písmen. Keď budem mať to pole veľkých písmen, potom to pole môžem usporiadať. Je to podľa abecedy, tak stačí použiť sort bez akéhokoľvek callbacku. To budem mať pole usporiadaných veľkých písmen podľa abecedy a potom to spojím do reťazca a spojitko bude tá pomlčka. Tá metóda reduce bude využívať pomocnú funkciu a tá pomocná funkcia nám bude musieť vrátiť, ako sa mi to posunulo, tá funkcia nám bude musieť vrátiť veľké písmeno, ako v danom slove to veľké písmeno je. Takže daj veľké písmeno. Táto funkcia príjme slovo, pretože tá metóda reduce bude prechádzať polom slov a bude musieť vrátiť buď nedefinovanú hodnotu, ak veľké písmeno nenájde, alebo to písmeno, ktoré nájde, ale nezaujíma hociaké veľké písmeno, tak to premenujem tú funkciu daj veľkú spolulásku. Spolulásku. Takže čo urobíme? To slovo si rozdelíme do pola písmen. Tento raz použijeme metódu split s takýmto argumentom, bez medzery. Keď delíme na slova, dávame medzeru, keď delíme na písmena, bez medzery. Takže máme pole písmen. A teraz na to pole písmen môžeme použiť metódu find, pretože ako sme si povedali, očakávame tam maximálne jednu veľkú spoluhlásku. No a tu spoluhlásku je prvý výskyt, nájdeme práve tou metódou nájdi. A čo s tou spoluhláskou urobíme? Ako ju teda nájdeme? Budeme tu mať nejaký ten callback.
tam písmeno, keďže jeden argument nepotrebujeme zátvorky. A to písmeno musí splňať dve veci. Jednak musí byť veľké, takže písmeno sa rovná písmeno na veľké písmena. Už vidíme, že je to veľké, tak podelíme si to na viacej riadkov. A ešte musí platiť. And musí platiť aj, že to písmeno je veľká spoluhláska. Keby sme hľadali veľkú samohlásku, tak by sme to urobili nasledovne. Samohlások je menej, tak by sme dali, že to písmeno je jedno z týchto, ktoré sme uviedli. Pretože metóda includes pracuje nielen s polom, ale aj s reťazcom. Preto by sme našli veľkú samohlásku. My hľadáme veľkú spoluhlásku, tak potrebujeme presný opak. Potrebujeme, aby to veľké písmeno nebolo žiadne z týchto. No a ak to písmeno splňa tieto dve podmienky, tak ho vrátime. Alebo vrátime nedefinovanú hodnotu, ak to písmeno, veľké písmeno neexistuje. Prejdeme do tej funkcie reduce. Skúsime to urobiť bez množinových zátvoriek. Takže budeme mať tú šípkovú funkciu. Úvodnou hodnotou pre akumulátor bude prázdne pole. Chceme získať pole veľký spoluhlások. Akumulátor nazveme spoluhlásky. A prechádzame polom slov. Takže slovo bude druhý argument. A čo urobíme? Ako to dáme podmienku? Zistíme si pre každé slovo, či obsahuje veľkú spoluhlásku. A ak obsahuje, tak ho vložíme do toho pola spoluhlásky. Inak vrátime ten istý akumulátor. Nezmenený akumulátor spoluhlásky. Takže použijeme ternárny operátor. Takže na to slovo zavoláme tú funkciu daj veľkú spoluhlásku. Daj veľkú spoluhlásku. Ak tú veľkú spoluhlásku nájdeme, tak ju vložíme do toho pola spoluhlásky. Takže ak ju nájdeme, tak ju vložíme do pola spoluhlásky. Takže spoluhlásky bodka push, len toto by nešlo, pretože metóda push síce vloží to písmeno, veľké písmeno do toho pola, ale vráti nám zložku pola a my chceme vrátiť pole. Stále potrebujeme kvôli tomu akumulátoru pole. Takže nepoužijem metódu push, ale metóda concat. To jednak vloží tam, čo chceme, a jednak vráti pole. Takže opäť musíme zavolať tú istú funkciu. Tak možno bolo dobre vytvoriť si tu nejakú premennú, aby sme nemuseli opakovane volať tú istú funkciu. Takže ak nájde spoluhlásku, veľkú spoluhlásku, tak ju tam vloží. Inak sa vráti
to isté nezmenené pole spolulásky. Spolulásky. Neviem, či to nebude príliš dlhé tento riadok. Daj veľkú spolulásku. Jedine, že by som skrátil tú funkciu daj spolulásku. Nie, dáme, skrátime to na veľká spolulásku. Veľká spolulásku. A toto musíme použiť aj tu. Veľká spolulásku aj tu. Veľká spolulásku. Dobre. Ideme vyskúšať, či sme neurobili niekde chybu. Urobili sme. Máme tu ešte chybu, že tie písmená sú veľké. Tak ešte to musíme namapovať. Na malé písmená. Kde sme? Map. Čo to už máme v tomto okamihu? Tu už máme písmena, takže môžeme dať, že písmeno. Vrátim to radšej sem, nemám na to nervy, písmeno. A vráť písmeno. Malé písmeno. Takže metóda to to lowercase. Mohlo by to byť. Vyskúšame si to a ešte elegancia, riadok 6. Máme malú intendanciu. Takto. 7. Tiež musí byť. A na riadku 8 to máme také domotané trochu. Uvidíme. Už máme len chybu elegancie na riadku 8. Sú tu zmiešané aj medzery, aj malo by to byť zarovno týmto, myslím. Áno. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.